Ahojte, volám sa Michal Aberger a toto je môj seriál o cvičení základných cvikov a hlavne o chybách pri ich vykonávaní. Príťah v predklone je určený na hrúbku chrbta, ako som spomínal. Zapája sa tam podlopatkový sval, veľký obličsval a rombický sval, ale teda nie je to o cvičení chrbta, ale o cvičení prídružných svalov, to znamená, že bicepsov, predlaktia, ale ako taktiež stabilizátory, čiže brucho a spodný chrbát. Prevedenie tohto cviku je popísané v texte, ktoré patrí k tomuto videu. Nezabudnite si ho pozrieť, samozrejme to sú súčasťou tohto videa. Taktiež sú tam rôzne ďalšie informácie a zopakované informácie, ktoré spomínam teraz. Ja sa skôr budem sústreďovať na chyby, ktoré sa vykonávajú pri tomto cviku a budú samozrejme aj zobrazené tieto chyby na konci videa. Tak si potom samozrejme pozrite. Prvou chybou je nedostatočný príťah, či už v bruchu alebo k hrudníku. Takýto nedostatočný príťah spôsobí to, že ten sval sa nezapojí primerane a je to často spôsobená táto chyba tým, že si naložíte neadekvátnu záťaž, to znamená, že príliš veľkú záťaž a nedokážete to pritiahnuť až do dotyku alebo bližšie k hrudníku alebo k bruchu. Ďalšou chybou je nezapájanie ramien pri pohybe. V tom znamená, že keď sa snažíme cvičiť príťah v predklone, aj naše ramena musia vykonávať nejaký pohyb. Lebo pokiaľ budeme pohybovať iba rukou, posunieme viac bicepsové a iné svaly, ako samotný chrbát a teda podlopatkovej a obličsval a rombický sval, čo je teda našim úmyslom posilniť ich. Takže snažme sa v celom rozsahu pohybu vykonávať tento cvik, to znamená, že natiahnuť lopatku a pekne ju zatlačiť až dozadu. Poslednou chybou je, a veľmi často, hlavne u začiatočníkov, príliš zhrbený chrbát pri predklone, alebo gulatý chrbát pri predklone. Je to spôsobené tým, že často sa človek nevidí, ako má vykonávať tento cvik, aký má mať pocit pri tom cvičení, skúša to sám. A taktiež je tam jedna veľká chyba, že nezapája alebo nepoužíva nohy. To znamená, že neuhýba kolená a potom všetka tá ťaž, dosť veľká, samozrejme sa zameriava na spodný chrbát, ten sa guláti, lebo to nedokáže udržať tú neprimeranú váhu, ktorá na ňu pôsobí. Tak snažte sa, pokiaľ je to možné, zapojiť aj kolená, odpozorovať si ten pohyb pekne v zrkadle a negulatiť ten chrbát. To je veľmi častá a nebezpečná chyba, samozrejme.